Čaute, ja som Lego Lukas a v dnešnom videu si postavíme malý hrad. Čiže neplánujem ho postaviť až taký veľký, ale môže byť na túto a na túto. Základ je, že to takto treba spojiť. Ale bude to mať pekné detaily. To nespravím úplne rovné a dáme tam malý kopec. No, takže na kopec sa nám zídu nejaké tieto. Bude to použiť aj inej farby. Bude sa nám obyčajná šestka pohľadnej farby, najlepšie tej, ale máte. Ak ste použili iný model, tak použite. A počkajte, nemôžem počítať. Môžem tu dať tieto dve. Ale to treba ešte jedno. Tak viem, spravím tam kamene. No dobre. Ďalej potrebujeme dvojku a šestku. Dva a šestku.
Sme na
tu zišli nejaké tie trošku došikná. Namyslím. Tento dám tu. Ešte nejaký by sa zišiel tunak. Mám ho v jednotkách. Naplnil som ju kockami, ktoré potrebujeme. Tak budú stačiť 3. No. Čiže táto môže ísť sem. Táto môže ísť sem. Táto môže ísť sem. No, vyzerá to zle a vidíte, nič nie je vidno. Dobre, čiže, čo by sa nám teraz nové dali? V pláne som mal spraviť také tie hradby. No, ale neviem z čoho, keď ich nemám. Čiže... Obyčajné hladké. Lopatka. Veľa. Prímalo. Zase prímalo. Potrebujem aj hrubšie. Čiže presne toto hľadám. Ideš tam. No. Pekný múrik. Teraz na väžu by som mohla spraviť tie hradby nejakým zázrakom. Ale najprv by som asi mal vyplniť toto. Vyplniť to môžem. To je raz taký zlý nápad. Zídu sa. Antonina. Potom si kúpiť nové lajky. No, konečne som na čo našiel. Použijem 3 malé. Nechám z toho jedna veľká. Tak to poďme zopakovať. No, preto len zabúdať, čo ešte našli.
Dobre. Dvojka. No. Aj toto dáme trochu viac dozadu a viac to tu prilepíme. Všimol som si ten problém, kde som použil túto, tak toto tlačí, čiže musím to dať preč. Ale to nevadí, lebo ideme robiť strechu, čiže to nebude vidno. Ale tu dáme to trochu vidno. Teda, a to rýchlo vyriešime. Zoberieme si toto. Aha, nie je to isté. Zoberiem trošku inú farbu, nech to nezabudne. Dobre, konečne mám to som. No. Strecha by mohla byť. Keby tá taká pekná. Lebo by som mohla spraviť taký starší. Drevená. Ale najprv by som spravil to krajné. Chcem spraviť nejakým spôsobom krajné. Zase potrebujeme teraz to zmeriame, to je 2, 4, 6, 8. Mám výborný nápad. Toto musíme dať preč. Nech to nezavadzia. Aj toto. Nemám na mysli celé okno. Teraz sa to zaseklo. Dobre, už je toho určite prahnené. Toto by to malo zacívať. Aby to poriadne držalo. Čiže, čo som práve urobil, je dať toto preč, aby to ostalo iba toto, aby sme to mohli pekne, krásne položiť. Ja konečne vám ukážem, čo mám na mysli. Napríklad dve tieto. A jednu štvorku. Keď ich dáte tak, že nezacvaknú úplne, idem praviť teraz, to je zhruba nejaké takto. Dobre, teraz jedna drží.
takže vidno celé toto. Teraz tu mám toto. To vyzerá nejako ako príliš malá strecha. Už viem, spravím voskovú strechu a potom ak nájdem nejaké dosť. Viem, že som tie dosky niekde použil, ale nepamätám si kde. Som to už zničil a dal ich naspäť do triedeného kulíka. Musí to byť o 2 dlhšie a musí to byť nie z jednotiek, nie z 1x dáčov, ale nie z 2x dáčov. A ja také hovorím, že hneď je 2x dáčov. Zmienił. Ale i tu jeszcze jeden debug, byśmy to mogli sprawdzić. Że keď použijeme tieto a dáme ich takto. Ale to byśmy museli mať veľa. Jeden. By sa tu nenašli tieto normálne. No nič, je to jasné, už viem, čo idem spraviť. Idem to skúsiť. Vyčariť. Čiže buď pokúsim sa použiť toto. Ale na toto som použil až 2, to je priveľa. A keby som zobral teraz tieto, akože teraz niečo viem. Dobre, tak, poďme to skúsiť. Čiže toto by mohlo ísť nejako takto. A to by sme dali takto.
na druhý koniec. Druhý koniec vyzerá zložite. No poďme sa pokúsiť nájsť nejaké kocky. Mohli spraviť. Tak, to ideme nájsť. Potrebujem hnedú hladku, ale dvakrát dáčo. Musí to byť dvakrát dáčo, lebo keď nie, tak to tam nebude pasovať. Niečo som našiel, ale nevýhoda je toto. To tam asi nemám ako dať. No dobre, kebyže, vezmeme si to tak, že kebyže by som to tam nejako dal, tak by to niečo asi išlo takto. Presne takto. Ale to sa nedá. A mám ešte jeden nápad. Ale ani tak moc nemám. Vyzerá to tak, že budeme musieť použiť jednu takúto, ale iba jednu, no. To nie je až také hrozné. Ale je to ideálne, dobre. Čiže teraz to ideme pôjde to takto. Nie, ešte jedno viac. No tak počkajte, toto dám preč a dám tu normálne štvorky. Teraz to drží na trojkách a zmením to na štvorky. To lepšie. Dáme túto. Myslíte, že to môžeme toto? A nie, to tam nebude pasovať. Tak, dobre, trošku to má prerobí. Tieto dve dáme preč. Aj tieto dve dáme preč. To postavenie nikdy neskončí. Ani video.
dám na bok a môžeme to vyskúšať teraz. A ja to dám tiež na bok. To zvýšim. Teraz to nemusí pasovať, lebo keď nie, tak akože už neviem. Normálne, že už neviem. To je presne takto, čiže potrebujeme iba takúto. A je to hotové! Prechádza to musí pekne. Hrozne vyzerá. Ešte raz, to by som mal Dobre, myslím si, že teraz by to mohlo byť. Nie, nemohlo. To musím dať jedno. Teda o dve. Ďalej. Čiže to stačí vybrať. Dám toto. Nejakú maličku dvojku tunak do rohu. Dobre. Teraz to ideme vyskúšať a keď to nevíde, no tak akože ja už neviem. Ups. Dobre, môže to takto ostať. Ale keď si všimnite túto v rohu, ešte jedna by mohla ísť, akože tá hladká. A to bude dobrý nápad. Tak, nádhera. A keď všimne tu som nechal dve takéto na nejaké detaily. Napríklad na takúto. A tunak som našiel ešte jednu dosku. Síce malú, takú trojku, ale stále lepšie ako nič. Teraz to ideme umiestniť a už sa to nevie. Dobre. A kebyže tu dám toto, tak to nebude padať. No dobre, to nepadá, dám jedno. Musím tu dať toto, aby to v podstate zachytilo tú strechu, tak to zachytí. Hurá! A teraz popracujeme asi na tom nejakom chodníku. Takých okrúhlych kameňov vedieť. Okrúhle kamene, akurát že bez dier. Tak nemám tu hore. V tomto šuflíku. Už som nejaké našiel. Jeden svetlosivý, druhý tmavosivý, ale problém je, že
majú nálepky. No, tak mám zlé správy. Z tých okrúhlých nemám absolútne žiadne. Čiže buď chodí necháme tak, teda model, lebo sa necháme tam. Alebo môžeme improvizovať a dať tam nie okrúhle, ale štvorcové. No ale skúsiť to môžeme. Čiže poďme ich nájsť. Jedna, druhá, tretia, štvrtá, piatá, dobre, 5 bude zatiaľ stačiť. Čiže chodník, toto tam tak nabok, bude zhruba takto tu. Tak vezmeme staviať. Tak. Tak. Tak, to nepôjde. Tak, toto pôjde tu. Nevyzerá úplne zle. Tak poďme na zvyšné. Takáto sa zíde napríklad, že takto tu. Alebo môže ísť tu. Ale moc tmavosivých tu nenachádzam. Zas ma samé svetlé. Prosím vás, odoberajte toto video, aby som si mohol kúpiť viac kociek. No nič, tak zatiaľ poďme sa do toho pustiť. No, vyzerá lepšie kúsok. Pravdepodobne to vypadá. Tak, ja sa teď kocietku zase nenájdem. Nejakým zázrakom improvizovať. Napríklad improvizovaním myslím potom.
jednotiek a konečne aj tmavo-sivej. Sem. Ináč ich tu hľadám. Žiadne tu už nebudú. Ale potrebuješ, tak potrebuješ. Aby som to tam viac menej nezaplnil iba svetlo-sivými. A teraz ich dáme všade. Po krajoch a tým sa do stredu napočítate. Čo na to poviete teraz? No nie dobre. Ešte nejaké rastlinky, možno aj náhradník. Môžeme. A ak si všimnite, tam vzadu v tej kotvičke mám Lego Park. Oberiem všetky modely a kocky, ako vytvoríte stán. A rastlinku dám. Tu. Toto. Takto. Realizuje dole. Druhý chod. Dobre. A dáme ho obokom. No. Toto začína vyzerať na to. A ako som vám hovoril o tom, že tam máme minifigurky, tak prečo tam nejakú nedať? Minifigurky na hustate tam, ale to sú vikingovia. A rytiera by som mal mať tak, kde tu. No, je tu. Ale nemôže tam stanoviť veliteľ. Tak spravíme menšiu výmenu. Dáme mu dole plášť a helmu. Dáme mu tam vlasy. A nejakú sekeru. Som hovoril, pasuje tu ako liaky. No, dobre. Nie, nie, takto. To treba dať trochu dozadu. To sa mi zase nezdá. Jaj. To som dal jedno dopredu. Konečne môžem odrecitovať finálny produkt. Nie, ešte sekunda.
Alebo tu môžem dať malú a počkaj, to je zajac. Mini ovečka, tu je. Alebo tu môžem dať malú s veľkou. Mama. A zoberieme si z Vikingov, jedného domáceho. Zoberiem si tohto, ktorý nevyzerá zle, ale zmeníme mu pohľad. Dáme mu krajšiu hlavu. Ale usmev. Normál. Môže byť dobrá. Aj toto telo je z Harry Pottera. Vidíte tam, že tam telo má farba písok. Nejakú bačovú palitvu. Najmenej, že som našiel. Tu je. No, teraz hovorím. Ja už viem, sa poradne nedrží. To nevadí, zafixujeme to týmito ohýbáciami. Dáme a vykrvíme ju, ako budeme chcieť. Čiže strechu dáme a vykrvíme ju sekunda, ako budeme chcieť. Niečo sa mi tu nezdá. Kúštiček zväčšiť do milimetra. Nemám tu nejaký milimeter? No super, našla som milimeter, ktorý som hľadal. Pozrite sa na finálny produkt. Hlavne zozadu vyzerá nádherne. Vidíte, tu môže vydať aj druhého. Tu je to. Tu sú tie stály dve strany aj nášte. Aj trochu môžete vidieť. Miesto. No. Lajknite svoj video. A kľudne mi napíšte do komentárov, o čom by ste chceli, aby som točil nové videá. A nezabudnite, som Lego Lukas. Čaute!